Veľmi pekne ďakujeme zboru Sedmohlások za úvodnú pieseň. Možno ste si všimli, že podtitul dnešného stretnutia Advent pri Sedembolestnej nesie názov S Máriou a Jozefom na ceste za Ježišom. Možno si pamätáme, že vlastne tieto slova boli mottom návštevy svätého otca Františka, ktorá sa pred rokom uskutočnila na Slovensku a pri tejto príležitosti svätý otec František navštívil aj našu národnú mariánsku svätyňu tu v Šaštíne. A preto aj toto dnešné stretnutie chceli by sme tak trochu okoreniť aj myšlienkami svätého otca Františka a aspoň niekoľkými vetami alebo myšlienkami sa vrátiť k tejto minuloročnej návšteve a osviežiť si to, čo nám svätý otec povedal a predovšetkým vziať si do života to posolstvo, ktoré nám zanechal. Som veľmi rád, že pozvanie na toto stretnutie prijal pán Jan Riapoš, ktorého veľmi srdečne vítam v našom kruhu. Myslím si, že viacerí z nás pána Jana Riapoša poznáme predovšetkým ako úspešného reprezentanta Slovenska a je to predseda Slovenského paralympijského výboru. Veľmi srdečne vás vítame medzi nami. A zároveň môžeme ihneď prejsť k takému možno prvému okruhu alebo k prvej téme, ktorú by som rád načrtol. Vraveli sme si o tom, že toto stretnutie sa bude niesť v duchu slov pápeža Františka a jednou z takých možno najdôležitejších myšlienok, ktorú síce priamo nezdôraznil pri návšteve Slovenska, ale ktorá je neustále prítomná v učení pápeža Františka, je myšlienka, že skutočnosť je dôležitejšia než idea, alebo realita je viac ako myšlienka. Je to možno trošku taká filozofická téza, ale tak zjednodušene nám ňou svätý otec chce povedať jedno, že kresťan by nemal žiť niekde v inom svete, v nejakej inej realite, ale kresťan má žiť v tomto konkrétnom svete, v tejto skutočnosti, do ktorej nás Pán Boh postavil. A nemali by sme sa snažiť pred ňou unikať, ale mali by sme byť osobami, ktoré zároveň prežívajú radosti, ale aj bolesti sveta, ktorého sme súčasťou. Som veľmi rád, že je medzi nami pán Jan Riapoš. Možno tá prvá téma, alebo prvé otázky, ktoré by som sa vás rád spýtal, nie sú veľmi príjemné. Možno teraz v advente radšej sa rozprávame o veciach, ktoré sú také radosné, ale chcel by som začať od veci, ktorá sa vám stala a ktorou bol úraz, ktorý vás pripútal na invalidný vozík. Skúste nám možno opísať, že akým spôsobom táto udalosť zmenila váš dovtedajší život a čo vám predovšetkým pomohlo neutiecť pred tou realitou, ktorá sa udiala a čo bolo možno najťažšie na prijatí tej situácie, v ktorej ste sa ocitli. Ak vôbec môžeme hovoriť o takom úplnom prijatí. Ďakujem v prvom rade. Som rád, že môžem túto druhú adventnú nedeľu stráviť s vami tu v Šaštíne, v Národnej bazilike. Možno pre vás domácich to nie je až taká vzácnosť, tým, že ste tu každý deň. Pre nás, ktorí sme možno trochu ďalej zo Slovenska, tak je to veľká vzácnosť, keď môžeme prísť do Národnej baziliky v Šaštíne, k Sedembolestnej Panny Márie, sa podeliť so svojimi radosťami, starosťami k jej nohám a nejakým spôsobom sa stretnúť na tak nádhernom mieste, ktoré Slovensko má a ktoré, myslím si, že jedno z mála je miest, kde sa stretli aj dvaja pápeži, alebo kde boli, to je Jan Pavol II a pápež František, ale aj matka Teresa, takže je to miesto, ktoré je obdarené, myslím si, že veľkým duchovnom. A v Paralympii sme množstvo našich športovcov, v podstate dokazuje, že nie to naše telo, ale náš duch je oveľa silnejší ako samotné telo. Preto si myslím, že je to miesto, kde chodíme aj veľa trénovať
náš duchovný rozmer. Máme tu aj v Šaštine úspešného paralympionika Radka Malinovského, parastrelca, ktorý mal tu byť dneska s nami, aj vás srdečne pozdravuje, ale volal mi už včera, že má vysoké teploty, takže zostala radšej v posteli a lieči sa, tak verím, že bude niekedy čas v budúcnosti, aby ste sa zoznámili aj s úspešným paralympionikom, ktorého v Šaštine máte, ktorý reprezentuje Slovensko v parastrelbe. Čo sa týka môjho osobného príbehu, ten je poznačený hlavne v roku 1993 autonehodou, respektíve bol som sám v aute a bol som šoférom a dostal som mikrospánok. A to znamená, v roku 1989 prišla zmena filozofická fungovania tejto krajiny, keď demokraciou prišlo mnohých vecí, na ktoré sme neboli pripravení. A viac menej asi som sa začal dosť výrazne vzdialovať od Boha a venovať sa možno podnikaniu, práci, a v tom čase všetci hovorili, že peniaze sú veľmi dôležité pre nás všetkých a začali sme sa za nimi dosť výrazne naháňať, pretože sme chceli všetci byť bohatí materiálne, ale to duchovno išlo možno trošku do úzadia. Takže v 93. cestou do Bratislavy som dostal mikrospánok, do rána do 3. som pracoval a ráno o 6. pri Zlatých Moravciach cez auto zbehlo do priekopy, narazilo do stromu a strižná sila, v tom čase neboli airbagy, mi prerušila miechu na úrovni 5. krčného stavca. Ak je tu nejaký lekár alebo sa vyznáte trošku v medicíne, tak od výšky nášho poškodenia chrbtice a miechy je aj náš organizmus paralyzovaný, čiže ide o vysokú léziu spinálneho kanála miechy. A od výšky poškodenia vlastne je aj paralyzované vaše telo. To znamená v mojom prípade, že mám len k dispozícii ani nie celých 10%, 7% svojho fyzického aktívneho zdravia, pretože náš mozog je prostredníctvom miechy spojený na perifernú nervovú sústavu. To ako keď máte nejaký počítačový kábel, mozog vyšle signál, ale jednoducho cez tú prerušený kábel sa ďalej to nedostáva na perifernú nervovú sústavu, čiže ten organizmus ten príkaz nevie splniť. A v tom prípade ja som v priebehu jednej sekundy ako mladý človek, mal som 24 rokov, bol konfrontovaný, že telo prestalo absolútne fungovať. Tú autonehodu viac menej nikto nevidel, ale môj anjel strážny, ktorý stal pri mne, ma, lebo auto zbehlo do priekopy, preletelo cez cestu, viac menej a v tej výške pravdepodobne ma ten anjel z auta vybral, položil na kraj cesty, auto letelo ešte ďalej do pola a viac menej bolo úplne zničené. Mal som obrovské šťastie, že prišiel človek, ktorý už v tom čase v 93. roku vedel, čo sú poranenia chrbtice a miechy a viac menej so mnou nehýbal. Následne ma previezli do Zlatých Moraviec, stadial ma transportovali do Bratislavy, v Nitre mi urobili CT-čko a zoperovali ma. A o 3 dní som bol v Národnom rehabilitačnom centre, čo viac menej bol malý zázrak, ktorý sa udial s ohľadom, že medicína hovorí, že do 6 hodín treba urobiť operáciu, v podstate odstrániť tlak na miechu, aby sa čo najskôr zregenerovala. A viac menej o 3 dní som už rehabilitoval, lebo som nemal žiadne iné zranenie vďaka môjmu anjelovi strážnemu. To, čo nastávalo potom, bolo oveľa zložitejšie ako samotný priebeh tej havárie, pretože ste na posteli, pozeráte sa do stropu, viac menej všetko vnímate, akurát nič necítite. Hej, že citlivo sa mi nevrátila vôbec na 90% tela a v tom čase som hýbal iba hlavou a nič viac. Čiže nemal som žiaden úchop ani rúk. A bol som konfrontovaný len s diskusiou s Bohom, že prečo ma tu ponechal, pretože sa neviete ani za samovraždiť. Viac menej musíte niekoho požiadať, aby vás zabil, pretože neviete urobiť absolútne nič. Takže v tom čase to nebolo jednoduché. A nejakým spôsobom boli to
práve rozhovory s Bohom a s Ježišom, čo je mojou úlohou na tomto svete, aby som vôbec pokračoval. A mal som zjavenie potom s pánom Ježišom, ktorý sa tak na mňa usmieval, nehovoril nič. A viac menej vtedy mi to tak začalo postupne dochádzať, že keď odstraníte Boha zo svojho života, tak viac menej sme veľmi slabí a krehkí. A preto sa snažím od 93. roku všetko, čo robím, robiť určite s pánom Bohom a s Ježišom a všetky projekty zverovať do jeho rúk. Čo znamenalo v mojom prípade to, že som zhruba po nejakom čase, keď prebehlo toto stretnutie, začal hýbať prstom tejto ruky, lebo ak si ešte všimnete podrobnejšie, tak stále mám vypadnuté v podstate väčšiu časť svalov na svojich rukách a citlivo sa mi nevrátila vôbec. Takže som začal hýbať tým prstom po tom stretnutí. A v Národnom rehabilitačnom centre boli paralympionici, kde som sa viac menej zoznámil vôbec so športom zdravotne znevýhodnených. Boli tam na sústredení v tom čase. A tým ma oboznámili, pretože predtým som bol profesionálny športovec, futbalista, tak som vedel, že čo je potrebné pre profesionálny športový výkon a urobiť. Takže som začal šport vnímať ako výborný nástroj takej rehabilitácie vôbec, aby som niečo udržal v rukách. Čiže trvalo skoro 5 mesiacov, s kým som sa z vertikálneho režimu dostal do horizontálneho. Čiže prvýkrát, keď ma chceli vôbec vysadiť do vozíka, tak to si pamätám, že mi zložili len nohu z postele, pretože organizmus si potom zvykne viac menej žiť v tom stave, ako je. A keď mi zložili prvýkrát len nohu, tak viem, že som ho zamdlel a viac menej trvá niekoľko mesiacov, kým vás postupne začnú vertikalizovať, kým vôbec usedíte vo vozíku, aby ten organizmus znovu začal fungovať. Takže to boli také zložité obdobie a zložité stavy. No potom tým, že ja som samozrejme nič nevedel o zraneniach, poraneniach chrbtice a miechy, či som nevedel, a čo sa vlastne so mnou udialo, som s tým začal hlbšie zaoberať, kým som vôbec pochopil, ako to vôbec ten náš organizmus funguje, čo je potrebné urobiť, aby to nejakým spôsobom napredovalo. A vďaka Božej podpore viac menej som sa už v roku 96 kvalifikoval na svoju prvú olympiádu do Atlanty. V 96. mnohí ešte neboli na svete v tom čase, ktorí sú v tejto sále, hlavne tuto za mnou, tak som reprezentoval Slovensko už na svojej prvej olympiáde. A tak to potom išlo. Bolo Atlanta, Sydney, Ateny 2004, 2008 Peking, 2012 Londýn, 16 Rio de Janeiro a posledné hry v Tokiu. A viac menej, keby v tom čase v 93. ktokoľvek z vás prišiel za mnou a povedal mi, že ty pôjdeš raz na olympijské hry a vyhráš zlatú medailu v stolnom tenise, tak mu poviem, že sa trošku pomýlil, že to nie je možné, z ohľadom, že som neudržal ani lyžičku v ruke, nie je to ešte stolnotenisovú raketu a ešte, aby som nejakým spôsobom vôbec vedel hrať tento náročný šport, ktorý je, takže udialo sa veľa zázrakov a jeden z takých rôznych filozofických prúdov, ktorým sa venuje, mi pomohol objaviť rakúsky v podstate lekár, volal sa Viktor E. Frankl, bol to zakladateľ logopédie, ale bol to Žid, ktorý prešiel koncentračným táborom a v podstate prišiel o celú svoju rodinu a napísal takú veľmi populárnu knihu, sa volá Hľadanie zmyslu života, kde hovorí aj o rôznom pohľade. A jednou z tých takých dôležitých myšlienok, ktorú často používam na motivačných prednáškach, je, že a to je jeho veta, nie okolnosti, ale reakcie na okolnosti ovplyvňujú náš život. Čiže nie je to, čo sa stalo mne vo vzťahu mojej autonehode, ale môj pohľad a môj postoj k tejto autonehode nás potom posúva niekde ďalej. Takže súvisí to aj s Bibliou, aj s tým, čo v nej nachádzame, aby častokrát ľudia si zamieňajú vetu, že svoj pokoj vám dávam, svoj pokoj vám zanechávam, na to, že ľudia prežijú bezproblémový život.
Pokoj znamená, aby sme aj v ťažkých situáciách s pokojom zvládli situáciu, s ktorou sme konfrontovaní, pretože máme silnú oporu v Pánu Ježišovi na to, aby sme vedeli odniesť akýkoľvek kríž, ktorý nám je zverený. A ja mám ešte tú výhodu, že Pán Ježiš mi nechal ešte 4 kolesa, tak občas mi tak naloží na tie plecia Slovenského paralympijského výboru. Keď sme sa rozprávali pred... Keď sme sa rozprávali pri obede, tak okrem predovšetkým Pána Ježiša a vášho anjela strážcu, spomenuli ste ešte jedného svätého, ktorý je vám veľmi blízky. Možno by ste nám ešte mohli povedať zo pár slov aj o ňom a o tom, akým spôsobom tento svätý ovplyvnil váš život. Dlho som nevedel, prečo to tak je a viac menej hľadal som a pátral som po určitých súvislostiach. Ja som sa narodil v strede Slovenska pod Kráľovou Holou v obci Helpa. A moja mama sa volá Františka a viac menej jej vďačím, pretože veľa práve cez modlitby našich mám Pán Ježiš aj koná a to je veľa zdokumentovaných príbehov, či už aj v samotnej Faustiny Kovalskej a mnohých iných, že mama svojou modlitbou dokáže veľmi pomôcť svojim deťom a to sa udialo určite aj v mojom prípade s ohľadom modlitieb mojej mamy. A tým, že jej dali meno Františka, tak dlho som viac menej ani nevnímal, koľko vecí a ľudí s týmto menom ako František sa spája s mojim životom. A potom som pochopil, pretože ja som sa narodil na konci septembra 1968 a pokiaľ viete, tak práve na konci septembra 68 zomiera jeden z takých nových, by som povedal, veľmi populárnych svätých na celom svete, už dneska svätých, a to je František Forgione, alebo svätý Páter Pio, ktorý v podstate, s ktorým sme sa tak nejak vymenili, on zomrel, ja som sa narodil. A na konci dňa som dlho nevedel pochopiť určité súvislosti, ktoré sa diali hlavne po úraze v mojom živote. Dneska viem, že to už bolo na jeho príhovor a pomoc, ktorú v konečnom dôsledku som mohol dostávať prostredníctvom neho, aby som zvládol túto situáciu vo svojom živote. Takže je to veľký divotvorca a na jeho príhovor myslím si, že bolo na celom svete zrealizovano veľmi veľa či už duševných alebo telesných uzdravení. A posledné vlastne to bolo také zázračné, lebo bol som aj vlastne tu v Šaštine, keď bol pápež František a potom bola ďakovná púť v Ríme a išiel som viac menej do San Giovanni Rotondo a do Pietročiny mu poďakovať za jeho pomoc a podporu a stadial viac menej do Ríma na ďakovnú púť k Svätému Otcovi a viac menej, myslím si, že tiež na jeho príhovor to zariadil až tak, že sme sa na konci dňa stretli s pápežom Františkom, hoci to nebolo plánované, takže vedie naše kroky a myslím si, že je veľmi populárny už aj na území Slovenskej republiky, takže to je taký tiež môj spriaznený, veľmi blízky človek, ktorého nevnímam, že je niekde mimo, ale je tu so mnou. Tak, veľmi pekne ďakujeme. Myslím si, že pre mnohých z nás už tento prvý, nazvime to blok, bol veľmi, veľmi inšpiratívny a svedectvo toho, akým spôsobom ste sa vyrovnali s úrazom, s tragédiou, ktorá sa vám stala a taktiež svedectvo toho, akým spôsobom Pán Boh zasiahol a aj naďalej koná vo vašom živote, myslím si, že pre mnohých z nás obrovským povzbudením. Teraz by sme opäť chceli poprosiť zbor sedmohlások, ktorý si pripravil pre nás ďalšiu pieseň, takže nech sa páči. Pomôž ma, Pane, o svojich chodníkoch.
chodníkoch. Pouč ma, Pane, o svojich cestách. Veď ma po svojej pravde a uč ma, lebo Ty si Boh moja spása. Pouč ma, Pane, o svojich chodníkoch. Veľmi pekne ďakujeme kapele a Braňovi za krásny spev. Teraz prejdeme k takému druhému bloku, ktorý sme nazvali Cesta alebo Na ceste. Je to tiež jedna z ideí, ktorá v učení pápeža Františka je dosť dôležitá, a síce, že Svätý Otec častokrát zdôrazňuje to, že ako kresťania máme byť pútnikmi. Dovolím si taký krátky citát jednej myšlienky, ktorá zaznela pri homílii Svätého Otca aj tu v Šaštíne. Svätý Otec tedy povzbudil nás veriacich, aby sme podľa vzoru Panny Márie boli pútnikmi, a povedal: Mária sa vydáva na cestu. Namiesto pohodlnosti zvykov si vyberá neznáme cesty. Namiesto stability domácnosti namáhavú chôdzu. Namiesto bezpečnosti pokojnej religioznosti riziko viery, ktorá sa otvára novým výzvam a tak sa stáva darom z lásky k blížnemu. Myslím si, že každý z nás čeli niekedy takému pokušeniu, či už to rezignácie, lenivosti, alebo takej pohodlnosti, alebo stagnácie. Vy, pán Ján, aj napriek handicapu, ktorý máte, ste človekom, ktorý toho robí naozaj veľmi veľa, ste neustále v pohybe. Keď sme sa pri obede rozprávali, tak aj vaši spolupracovníci pokorne priznali, že častokrát za vami nestíhajú v tom nasadení, ktoré máte. Už ste to spomenuli v tej prvej časti, ale skúste možno trošku tak rozvinúť to, čo vám dáva tú takú vnútornú silu a motiváciu kráčať ďalej. A skúste sa možno ešte trošku viac dotknúť aj témy športu, pretože mnohí z nás vás poznáme predovšetkým ako úspešného športovca, takže akú rolu vo vašom živote zohráva šport a to súťažné nasadenie? Tak začnem asi tou prvou úvahou, že máme veľmi ťažko v dnešnej dobe nárastom, by som povedal, to, že ľudia sa majú asi najlepšie v histórii ľudstva, ako sa máme, konzumný spôsob života, viac menej nám prináša, by som povedal, aj veľa neduhov, nielen vo vzťahu viery, ale aj toho fyzického zdravia.
tak šport je jedna z takých aktivít, ktorá tých ľudí ako keby vyťahuje z tej komfortnej zóny, ktorú prežívame. Dneska, keď si zoberiete, že nedokážeme už viac menej prejsť ani pár metrov, že ľudia viac menej sadnú do auta, idú do nejakého nákupného centra, tam sa vyvezú výťahom, alebo v práci sa vyvezú výťahom, zídu výťahom, že ten pohyb ako keby obmedzujeme vo vzťahu základného fungovania z toho spriameného stavu, sa dostávame do sediaceho stavu a toto je aj moja šálka kávy, keď 30 rokov sedím na svojom vozíku a viem, aké degeneratívne účinky dlhodobé sedenie pre organizmus človeka spôsobuje. To je odvápnenie kosti, v podstate peristatika čriev a vôbec základná funkcia svalov, ktorá je nevyhnutná pre športový výkon, takže tomu sa dosť výrazne venujem. S ohľadom na svoj profesný rast aktívneho profesionálneho športovca, ale aj človeka zodpovedného za telesne, zrakovo, mentálne znevýhodnených športovcov, ktorí v paralympizme máme. Takže možno taký krátky exkurs, ako vlastne paralympizmus medzinárodný vzniká. On vzniká po druhej svetovej vojne, keď v olympizme je postavený na základe starovekej antiky, kde sa vzniklo viacero zaujímavých filozofií. Tá prvá je starogrécka, asi tu viac menej všetci poznajú, to je demokracia, ale v tom čase vznikajú aj veľmi dôležitá filozofia, a to je kalokagatia, harmonický rozvoj osobnosti človeka, čo vedeli už v starovekej antike. A my tak obťažne kriesime a pomohol nám to okriesiť barón Pierre de Coubertin, ktorý je vnímaný ako novodobý zakladateľ olympizmu, keď v roku 1888 viac menej napísal takú veľmi zaujímavú knihu a budem z nej citovať, že človek nie je iba telo a duch, ale telo, duch a charakter. To už vedeli staroveké národy, ale my tak obtiažne kriesime. Čiže jediným nástrojom na to, ako udržať charakternú spoločnosť, a to hovoríme, to už vedeli v starovekej antike, pretože organizovali prvé staroveké olympijské hry a on ich renovoval, urobil renesanciu športom a pohybových aktivít, sa dá dosiahnuť iba správnymi pohybovými aktivitami, a to je harmonický rozvoj osobnosti človeka, čiže potrebujete mať správne hýbajúcu sa celú spoločnosť. A neplatí, že pohybové aktivity pre mladých môžu byť také isté ako pre staršiu generáciu, čiže malo by to byť harmonicky, potom samozrejme aj zohľadom vek nastavované, ale aj pre ľudí so zdravotným znevýhodnením. Čiže domnievať sa, že ak je človek nejakým spôsobom handicapovaný, že vylúčite z toho akékoľvek pohybové aktivity, by to bolo to najhoršie, čo by ste mohli urobiť, pretože zo sediaceho človeka ako ja, pokiaľ by len prijímal stravu a nehýbal sa, tak za chvíľu by som mal 180 kg a nezmestil by som sa už ani na svoj vozík. Nehovoriac o tom, že potrebujete na dennodenné aktivity, už len to, že presadnete si na toaletu alebo do auta, alebo potrebujete sa sám obliecť, potrebujete mať výkon profesionálneho športovca, pretože keď ja veľa cestujem a keď potrebujem 40 krát nastúpiť do svojho auta a vystúpiť, tak tie ruky v podstate potrebujú zdvihnúť 80 kg živej váhy 80 krát pri prestupovaní len do auta. Čiže potrebujete mať aj silnú fyzickú kondíciu a nehovoriac o tom, že máte postihnuté ruky. Čiže tým som sa naozaj dosť výrazne zaoberal, aby som vedel v tom rásť. A samozrejme, paralympizmus vzniká trochu neskôr, keď po druhej svetovej vojne doktor Gutmann, to bol nemecký neurochirurg, ktorý sa narodil v Poľsku, ale mal židovské vierovyznanie, to znamená, musel z Nemecka, z tejto oblasti utiesť do Veľkej Británie, aby zachránil seba a svoju rodinu v roku 1943. A v Stoke Mandeville, čo je 60 kilometrov alebo 60 mil od Londýna, je veľká neurochirurgická klinika, kde zorganizoval v roku 1948 prvé hry pre ľudí so zdravotným znevýhodnením. A urobil to práve v období konania sa olympiády v roku 1948 v Londýne po druhej svetovej vojne. A
V tom čase je o ňom natočený aj nádherný film, sa volá The Best of Man, ktorý vlastne mapuje celý ten jeho život, je veľmi inšpirujúci, odporúčam si pozrieť. Kde ak by ste si ho pozreli, tak keď prišiel na tú radu a predstavil im tento koncept, že pre týchto vojnových veteránov, ktorí samozrejme počas druhej svetovej vojne nezomreli, ale mali poškodenú chrbticu a miechu, tak ako ja, chce zorganizovať prvé hry, tak tá rada, teraz budem citovať z toho filmu, že čo títo kripli chcú zneúctiť posvetnosť olympijských hier, že či mu preskočilo, že čo to chce urobiť v podstate z posvetnej olympiády. Tak a on sa nedal samozrejme odradiť a vtedy 16 vozičkárov, 14 mužov a dve ženy vlastne prvýkrát vôbec športovalo, čo sa vníma ako základ vzniku paralympijského hnutia. Samozrejme, ten progres pokračoval veľmi intenzívne, venoval sa tomu a v roku potom 1989 vzniká Medzinárodný paralympijský výbor združením v podstate všetkých inštitúcií, ktoré sa zaoberali športom telesne, zrakovo, mentálne znevýhodnených športovcov. A tie telesné samozrejme sú rôzne od mozgových poškodení, miešných poškodení, amputovaných, rôzne, tých je veľa, CPIZRA, DMO a tak ďalej, čiže tu je veľa fyzických a telesných poškodení, ktoré sú zlúčené potom v Medzinárodnom paralympijskom výbore. V roku 1992 v Barcelone sa konali prvé spoločné olympijské a paralympijské hry, keď došlo aj k podpisu zmluvy medzi Medzinárodným olympijským a paralympijským výborom. V tom čase to boli dve rozdielne podujatia, ale dneska to už je jedno podujatie, to znamená olympijské hry organizuje jeden organizačný výbor a najbližšie nás čakajú v Paríži v roku 2024. Sú to veľmi krátke obdobie, ale už tak blízko olympiáda asi tak v krátkej dobe nebude, pretože tie najbližšie sú v roku 2028 v Los Angeles a v roku 2032 v Brisbane v Austrálii, takže budem rád, keď aj obyvatelia Šaštína prídu podporiť slovenských paralympionikov do Paríža, pretože dneska z letecky za 2 hodiny ste v Paríži a kilometrovo aj autom to nie je ďaleko. A sám na sebe viem, čo znamená, keď zažijete atmosféru olympijských a paralympijských hier, hlavne pre mladú generáciu, je to niečo, čo v nich zostáva potom na celý život a viac menej majú, by som povedal, takzvaného športového ducha, že dokážu tie prekážky oveľa lepšie prekonávať, pretože sú aj telesne, aj duševne pripravení na to, aby zvládli čokoľvek život pre nich predloží a prinesie. Ďakujeme. A možno by som sa ešte krátko dotkol, pretože už v tej prvej časti ste spomenuli o tom, akým spôsobom Pán Boh zasiahol do vášho života, že akoby z tej, nazvime to, zlej cesty, na ktorej ste boli, vás priviedol na tú cestu správnu. A skúste možno niekoľkými slovami, vetami tak podeliť sa tým, že akým spôsobom dnes je pre vás viera a vzťah s Kristom, s Božou Matkou, tým, čo vám pomáha napredovať. Hlavný rozdiel je ten, že do roku 1993 som vo väčšine prípadov chodil vieru realizovať do kostola. Dneska sa viera stáva mojou 24-hodinovou súčasťou dennodennou. To znamená, v akomkoľvek stave je viera mojim naplnením akejkoľvek aktivity, do ktorej sa snažím púšťať Pána Boha, s ohľadom na to, aby som dokázal sa správne rozhodnúť. A tu mi veľmi pomáha napríklad aj filozofické učenie púštnych otcov, ktorí ma veľmi, takisto vy ich radi používate pri ruženci o 20. hodine, kde sa snažím veľa s vami spájať, aj keď nie som tu v Šaštine. Takže je to filozofia, kde som veľmi veľa pochopil s ohľadom vôbec základného nastavenia človeka, čo tiež si myslím, že je potrebné možno aj pre mladú generáciu oveľa viacej osvety urobiť s ohľadom životnej cesty, po ktorej kráčame, pretože tých pokušení je veľa v živote
sa nedá zabrániť tomu, aby sme nemali pokušenia. Pokušenia nie sú hriechom. Pokušenia by sa mali prerábať na niečo dobré. Ak naivne si budeme myslieť, že pokušenia už nebudú, tak je to zlé. A to je len o tom, aby na tej našej ceste tie pokušenia boli správne vnímané a boli prerobené na niečo pozitívne, čo v konečnom dôsledku prináša osoch nie mne, ale mojej komunite, mojej rodine, mojim blízkym. A to isté súvisí aj s paralympizmom vo vzťahu, keď k nám vo väčšine prichádzajú ľudia po veľmi zložitých a komplikovaných situáciách. A môžem spomenúť naozaj veľmi silné a ťažké prípady, ktoré, ja som len taký slabý odvar toho, čím všetkým ľudia prichádzajú do paralympizmu s ohľadom či už životných tragédií, alebo aj osobných tragédií s ohľadom na ich telesné alebo iné zdravie, ale aj v konečnom dôsledku zásahu do rodiny, keď mnohí prichádzajú nielen o svoje zdravie, ale trebárs pri autohaváriách o celú rodinu. Príbeh v podstate jednej matky, ktorá jednou autohaváriou prišla o manžela a o 4 deti v podstate v priebehu jednej sekundy, alebo mladého chlapca, ktorý ide na exkurziu so svojimi spolužiakmi a na cintoríne na neho padne náhrobný kameň a on zostane na vozíku na základe toho, že ten náhrobný kameň na neho padne a tak ďalej. Akože tých príbehov je extrémne veľa na konci dňa. A tým ste konfrontovaní viac menej dennodenne v našom hnutí, pretože do nášho hnutia neprichádzajú mladí, úspešní a zdraví jedinci, ale vo väčšine prípadov ľudia, ktorí majú nejaké zdravotné znevýhodnenie, či už telesné, zrakové alebo mentálne, kde v každom prípade sa potrebujete postarať o to, aby ste dokázali presvedčiť ich samých. A to je tzv. Prijatie. Že dneska sa málo na tú tému aj hovorí, pretože marketingový svet vytvára určité ideály dokonalosti. A dokonalý je len Boh, a keby ste išli historicky dozadu, tak napríklad ideál, že ženskej krásy vo vzťahu k Venuši bol úplne iný, ako dneska sa prezentuje v marketingovo v médiách, čo je ideál ženskej krásy a čo je ideál hodného človeka alebo úspešného, mladého, moderného človeka, čo je niekedy tak v rozpore to, čo čítame v Biblii na konci dňa, takže sa snažíme skôr pátrať po takých tých tradičných hodnotách, ktoré človeka v podstate nastavia tak, že má za sebou nejakú silnú oporu, o ktorú sa môže vždy oprieť. A to by mal byť Boh. Keď ste vraveli o pokušeniach, tak bol to tuším svätý Augustín, ktorý povedal, že ak by nebolo pokušení, tak nebolo by ani svätých. Čiže pokušenia sú veľmi dôležité a plnia veľmi dôležitú úlohu v našom duchovnom živote a vlastne púštni otcovia, ktorých ste spomenuli, napríklad aj svätý Pavol, prvý pustovník, patron, patriarcha nášho pavlínskeho rádu, tak boli to osoby, ktoré vedome išli na púšť, čiže vedome si vybrali okolnosti maximálne nepriaznivé pre život a robili to s tým cieľom, aby sa konfrontovali so svojím vnútrom a aby sa v tom duchovnom zápase stávali ešte silnejší. Dovolil by som si ešte jednu otázku. Keď sme vlastne sa pred týmto stretnutím rozprávali, tak ste spomenuli o skúsenosti, respektíve aj o takej iniciatíve, ktorá sa ešte len rozbieha, a síce, že ľuďom, ktorí sa ocitnú po úraze v rôznych tragických okolnostiach, tak častokrát vlastne osoby, ktoré si tým same prešli, sú o mnoho lepšou pomocou, než osoby, ktoré sú vlastne zdravé a ktorých akékoľvek rady sú nevždy prijaté. Tak možno skúste sa nám ešte takto zdôveriť alebo povedať o tejto vašej skúsenosti, akým spôsobom sa venujete a pracujete s osobami, ktoré si prešli niečím podobným ako vy. Stretávame sa tak aj symbolicky s ohľadom na to, že 3. december je Svetovým dňom ľudí so zdravotným znevýhodnením, keď si celý svet pripomína ľudí so zdravotným znevýhodnením. A takým najvýznamnejším dokumentom, ktorý bol prijatý už v roku 1948, keď vzniká OSN, tak to bola veľmi silná téma, aby po druhej svetovej vojne, keď bolo veľmi veľa vojnových veteránov, v podstate
svet pristúpil k takému možno inému pohľadu na ľudí so zdravotným znevýhodnením a deje sa to dodnes. Samozrejme, komunistický režim mal úplne iný pohľad na systémový pohľad, čo všetko sa má urobiť pre ľudí so zdravotným znevýhodnením a po roku 89 sa aj na Slovensku toto trošku mení. Samozrejme, treba ešte veľmi veľa urobiť. Práve počas paralympijských hier v Tokiu, ktoré boli o rok posunuté kvôli covidu, Medzinárodný paralympijský výbor ako líder viacerých inštitúcií spúšťa veľkú medzinárodnú kampaň s názvom We the 15. Znamená to, že Svetová zdravotnícka organizácia WHO vydala štatistiky, ktoré upozorňujú hlavne autority národné, že ľudí so zdravotným znevýhodnením nám pribúda. My sme sa domnievali, že s vyspelou dobou ubúda a niekedy to bolo odhadované, že to je 12,5%. Dneska WHO hovorí, že je to až 15%. Keď si poviete 15%, no tak 15%, však čo to je 15%? Keď si to premietnete na čísla, tak je to 1,3 miliardy ľudí na celom svete. Ak to poviete na Slovensko, tak je to 871 tisíc ľudí, ktorí má nejaké zdravotné znevýhodnenie. A teraz je otázka, do akej miery majú vytvorené podmienky pre svoj plnohodnotný život. Nie len vo vzťahu prístupnosti na športoviska, ale do akej miery majú prístupnosť do verejných inštitúcií, k verejnej hromadnej doprave, keď ani po 30 rokoch, ak chce ísť človek, ktorý má nejaké zdravotné znevýhodnenie z Bratislavy do Košíc, tak sa tam verejnou hromadnou dopravou nedostane. Ak chcete v Bratislave používať električku, tiež sa nedostanete, kde budete potrebovať a tak ďalej. A nehovoriac ešte, že by som v Šaštine chcel fungovať nejakou hromadnou dopravou a pohybovať sa, tak viete, že je to dlhá cesta a treba veľmi veľa urobiť a určite nepríde nikto, ktorý sa volá Samo a ani Samo sa to neurobí a mala by to byť obojstranná diskusia komunít, ktoré sa budú vzájomne informovať. To znamená, vnímame to, že sme v minorite, že nás je menej, ale treba s tou majoritou oveľa viacej diskutovať o tom, aké problémy nás trápia a čo všetko by sa dalo vylepšiť. A tomu sa tiež hovorí tzv. Filozofia nezávislého života, ktorá pojednáva nielen o ľuďoch so zdravotným znevýhodnením, ale hovorí o tom, že je to filozofia, ktorá pomáha starším ľuďom, ktorý pomáha matky s kočíkom, ktorá pomáha, keď sa potrebujete niekde presťahovať. A nikdy som nepochopil, ako môže niekto urobiť výťah na medziposchodí. Nie som architekt ani stavbár, ale nikdy som nepochopil, že ako môže niekto postaviť výťah na medziposchodí, kde potom musíte schodami na konci dňa výjsť. Čiže takýchto absurdít v podstate máte veľmi veľa aj v súčasnosti, aj keď máme nejaký stavebný zákon, ktorý pojednáva o prístupnosti a o bezbariérovosti a o mnohých veciach, ktoré by sa dneska nemali diať. A nehovorím o nič výnimočnom, ale malo by to byť takou bežnou súčasťou našej spoločnosti, aby deti, ktoré buď sa narodia, alebo prídu k úrazu, mohli študovať tam, kde sa narodia, aby nemuseli odchádzať kvôli bezbariérovosti a opúšťať rodinu do nejakých centralizovaných priestorov len preto, že sú bezbariérové, čo sa často dialo práve do roku 89, že sa vytvorili najznámejšie tu asi v okolí na Mokrohajsker nejaké stredisko, kde boli deti so zdravotným znevýhodnením sťahované z tohto regiónu alebo z Košíc, takže mali by sme sa snažiť, aby tie deti boli so svojou rodinou, boli doma a boli viac menej súčasťou či už farských komunít, alebo aj školských komunít, alebo čokoľvek iné, takže to je dôležité, aby rezonovalo, pretože myslím si, že je to dosť veľká skupina ľudí, ktorí si myslím, že by si zaslúžili vytvárať ešte lepšie podmienky, ako máme dneska. Veľmi pekne ďakujeme za tieto myšlienky a postrehy, pretože naozaj možno si to častokrát ani neuvedomujeme, koľkým prekážkam a koľkým bariéram musia čeliť ľudia so zdravotným
znevýhodnením, nielen tak všeobecne v spoločnosti, ale častokrát možno aj v cirkevnom prostredí, v kostoloch a podobne. A napokon myslím si, že to všetko, čo vravíte, veľmi korešponduje aj s učením pápeža Františka, ktorého chceme pri tomto stretnutí, ktorého myšlienky si chceme pripomenúť. Vieme, že Svätý Otec častokrát zdôrazňuje, alebo teda kladie dôraz na ľudí žijúcich na okraji, na ľudí, ktorí sú akýmkoľvek spôsobom marginalizovaní, či už v dôsledku chudoby, alebo nejakej diskriminácie, alebo vlastne aj zdravotného znevýhodnenia, že vlastne to sú tie osoby, ku ktorým tá Božia láska je prioritná, že naozaj tak, ako Pán Ježiš prišiel ohlasovať evanjelium predovšetkým chudobným, tak pod tým slovom chudobný, hebrejské anavim, môžeme vidieť naozaj každého, kto je akýmkoľvek spôsobom znevýhodnený. Veľmi pekne ďakujeme za tento druhý okruh rozhovoru a teraz opäť poprosíme zbor sedmohlások o pieseň. Veľmi pekne ďakujeme zboru sedmohlások za ďalšiu krásnu pieseň.
A teraz prejdeme k tretej časti nášho rozhovoru, ktorá možno bude taká možno najpríjemnejšia, možno taká najľahšia, pretože sa bude týkať adventného obdobia a Vianoc. Chcel by som aj teraz najskôr predniesť krátky úryvok z homilie svätého otca Františka, ktorú predniesol na minulý rok počas polnočnej svätej omše v bazilike svätého Petra. Takže dovolte krátky citát. Dnes nás Boh naplňa úžasom a každému z nás hovorí si zázrak. Sestra, brat, nestrácaj odvahu. Si v pokušení cítiť sa zlyhaným, Boh ti hovorí, nie, si moje dieťa. Máš pocit, že to nedokážeš, máš strach z nedostatočnosti, máš strach, že nevyjdeš z tunela skúšky. Boh ti hovorí, odvahu, som s tebou. Nehovorí ti to slovami, ale tým, že sa stáva dieťaťom ako ty a pre teba. Aby ti pripomenul základný bod každého tvojho znovuzrodenia. Uznať ťa ako Božieho syna, Božiu dcéru. Toto je základ každého znovuzrodenia. Toto je to nezničiteľné srdce našej nádeje. Žiarivé jadro, ktoré podopiera našu existenciu. Na hĺbšej úrovni než naše kvality alebo naše chyby, mocnejšie než rany a zlyhania z minulosti, silnejšie než obavy a strach z budúcnosti, je tu táto pravda. Sme milované Božie deti. A Božia láska k nám nezávisí a nebude nikdy závisieť od nás. Je to láska nezištná. Táto láska nenachádza vysvetlenie inde. Je to jedine milosť. Všetko je milosť. Tento dar je bezodplatný. Tieto myšlienky, drahí bratia a sestry, myslím si, že krásnym spôsobom vystihujú podstatu Vianoc, a síce to, že Pán Boh sa z lásky ku každému z nás stal človekom a každému z nás túží Pán Boh dokázať tú základnú pravdu, a síce, že sme jeho milované deti, jeho synovia a dcéry. Toto je podstatné pre nás kresťanov, ale vidíme, že Vianoce slávia naozaj ľudia asi všade na Slovensku a vôbec v Európe a v našej časti sveta. Vianoce, žiaľ, už v niektorých prípadoch možno aj stratili ten kresťanský nádych, ale pre nás kresťanov je naozaj toto srdcom Vianoc, to, že Boh sa z lásky k nám stal človekom a takýmto viditeľným spôsobom nám dokazuje svoju lásku. Skúste sa možno, pán Ján, podeliť s nami tým, čím je pre vás najskôr čas adventu, to, akým spôsobom sa možno pripravujete na Vianoce, na sviatky narodenia Pána. A budeme radi, ak sa s nami podelíte aj tým, akým spôsobom prežívate Vianoce, možno aj nejakými spomienkami z detstva alebo nejakými zvykmi, ktoré dodržiavate aj dnes. Ako som už spomenul, ja som sa narodil pod Kráľovou holou, kde zima má trošku iný charakter ako tu v Bratislave alebo na Záhorí, pretože hlavne v období, keď ja som bol dieťa, tak sme mali vždy, už v septembri začalo snežiť a sneh bol niekedy až do mája. Takže sme poznali len veľmi zimné obdobie a ešte chladnejšie obdobie v tomto čase, a čo samozrejme znamenalo aj veľmi veľa takých, si pamätám ako dieťa, že vtedy nebolo veľa nejak lyžiarských vlekov, a keď som si s otcom, tým, že on bol, pracoval na lesnej správe ako vodič a mal pluh a chodil pluhovať cesty, tak nás vyviezol vždy pod Kráľovú holu, a som mal 4, 5, 6 rokov a sme zlyžovali po v podstate neporušenom snehu až z priehybe z kolesárovej až po dvor, a to je možno nejakých 15-16 kilometrov. Viete, že jete dole kopcom a po neporušenom snehu a máte možnosť neuveriteľne vnímať aj prírodu, aj tú nádheru. A to sú boli Betlehemci, ktorí dodnes chodia, koledujú a spievajú viac menej tieto tradície. My sme mali takého duchovného otca, sa volal pán duchovný otec Čanecký, pred ktorým sa všetci báli, lebo ešte v 50. rokoch chceli komunisti odniesť helpy, a helpania ho
bránili vlastným telom. Bola to silne veriaca celá dedina viac menej, takže tá viera sa tam prežívala viac menej veľmi silne a dodnes je to tak a bol to aj veľký športový fanúšik, tak ako Pater Michal, že vždy na kázni spomenul žiadne športové výsledky, ako hrajú basketbalisti a fotbalisti a bol to tiež veľmi športovo osvietený fanúšik, ako otec Michal, keď informuje veriacich aj o športových výsledkoch. A sa teším, že dneska je tu Pater Michal s nami, že nás uprednostnil pred 8-finálovým zápasom Holandsko. Tak jeho obľúbený Slavkovský, pevne verím, že aj športovcovi roka tohto roku bude na vysokom mieste. Myslím si, že určite bude v prvej trojke. Aj, hoci je to obrovský talent v NHL, ktorý nás reprezentuje. Tak taký to bol aj duchovný otec Čanecký, že jednoducho žil s tou obcou, žil s veriacimi, tak ako tu v Šaštine, tá komunita jednoducho vo všetkých oblastiach, čo sa prejavovalo aj takými tradíciami, ktoré s Vianocami znamenali veľmi veľa, pretože to bolo jedno z najkrajších období, na ktoré si ja nejak tak spomínam, nielen z ohľadom, že sme sa tešili na darčeky, ale skôr naopak, pretože to nebola nejak, viete, že to bola taká rovnocenná doba z ohľadom na to, že viac menej tá stredná vrstva mala rovnocenné podmienky vo vzťahu fungovania, čiže neboli v obchodoch nejaké rozdiely, ktoré ste vy mohli vnímať a všetci sme boli tak konfrontovaní s určitou rovnosťou, či už aj v školách a tak ďalej, v oblečení, neboli také veľké možnosti a rozdiely, ktoré nejakým spôsobom v tom materiálnom svete robili nejaké veľké rozdiely, čiže skôr to boli Vianoce o inom rozmere ako o tom materiálnom a o vôni a o nádherných spomienkach s ohľadom či už korčulovania, lyžovania, ale aj potom strávenia času v kostole, čo tiež nebolo bežné s ohľadom na obdobie, v ktorom sme žili v totalitnom a samozrejme to bolo to posilňujúce, ktoré vo vás vytvára aj to, čo ste povedali, že aj pápež František korene. Ak niekedy sa ma niekto opýta, že čo je kresťanstvo, tak vie, keby tak zjednodušene vám niekto položí tú otázku, čo mu odpoviete, že čo by ste mu vy odpovedali, že čo je kresťanstvo? Tak mne sa pripomínajú dve definície, ktoré nám na morálnej teológii seminári hovoril náš profesor. Ako ja sa pri tom smiel, my sme to tedy brali s humorom, ale dnes vidím, že v tom je kus pravdy. Tak prvá definícia, ktorú povedal, že kresťanstvo to je boj s hriechom, to je prvá vec, ale druhá, ktorá je mi možno dnes tak o niečo bližšie, že kresťanstvo to je delenie sa. Že predovšetkým Boh sa delí nami svojou láskou a my ako kresťania, keďže sa chceme tým darom, ktorý sme dostali, podeliť, tak tiež sme pozvaní deliť sa láskou, ktorou Boh miluje nás. Tak možno ja by som povedal, že kresťanstvo je delenie sa. A mne sa páči v podstate definícia, ktorá si je tak najbližšie k ľuďom. A to je veľmi jednoduché, že predstavte si, že kresťanstvo je naopak. Čo znamená naopak? Že vaše korene budú tam hore v nebi a nie tu na zemi. A keď budete mať korene posadené v hore, tak bude rásť ovocie, ktoré bude niekto oberať tu na zemi. Čokoľvek budete sadiť tu a budete si vytvárať akýkoľvek koreň, ktorý má súvislosť s čímkoľvek na zemi, tak je len prachom a v prach sa obráti. Čiže to je jednoduchá pomôcka, čo treba v kresťanstve robiť. Svoje korene nezasádzať do ani športu, pretože všetko sa okolo niečoho točí. Naša zem sa točí okolo svojej osy, tento vesmír sa točí. Aj ľudský život sa niečo okolo točí. A čo je dôležitá podstata? Aby v strede toho života bolo Boh. Keď je tam, tak všetko okolo sa usporiada. A keď položím komukoľvek otázku, povedzte mi, že čo tam dáte miesto toho Boha? Dáte tam šport? Tak budete výborní v športe, ale to všetko sa rozpadne.
keď tam dáte len rodinu, tak budete mať výborné vzťahy s rodinou, ale nie je dobré na pracovisku a nikdekoľvek inde. A nájdete čokoľvek iné na svete, a to je jedno, či ste veriaci alebo neveriaci, povedzte mi, čo má byť stredom môjho života. Môže byť jedine Boh a potom sa to všetko usporiada okolo. A to je dôležité, že aj pre tých profesionálnych športovcov sa snaží hovoriť, a to myslím, že tam sme rovnako aj s Patrom Michalom, že šport sa nemôže stať stredobodom ich života, pretože to ostatné nefunguje. Sa nepoukladá tak, ako sa má. A to je dôležité, to sú jednoduché veci, ako vysvetliť ľuďom, že si zamieňame častokrát nepodstatné veci, čo nám majú alebo riadia náš život a čo ho vplyvňajú. A to je aj tá téma toho pokušenia, o ktorom sme hovorili, že človek často k nemu knal. Takže to sú tie korene, ktoré som ja získal od duchovného otca Čaneckého a mnohých iných, ktorí vstúpili do môjho života. Dneska viem pod dohľadom Pátra Pia, aby ma doviedol k tým správnym métam, ktoré usporiadávajú môj život, tak aby sa stočil okolo tej správnej osy a tak nejakým spôsobom sa poukladal, lebo vrátim sa na úvod nášho rozhovoru. Ja mám len 7% vašich fyzických schopností. Mám len 7% toho, čo dokáže v podstate bežný zdravý jedinec na to, aby som dokázal fungovať. Mám 54 rokov, nejakých 30 rokov som nebol u lekára a mám za sebou 8 olympiád a viac menej najazdím asi 50 000 kilometrov ročne, nalietam 60 000 mil, prešiel som všetky kontinenty. Keby som mal dve zdravé nohy, tak to nedokážem. So svojím vozíkom som to dokázal. Ale na konci dňa dalo by sa to len vtedy dosiahnuť a dá sa to len vtedy, keď má ženie v podstate a viem sa opierať o ten centrálny, môj spinálny kanál, nie ten chrbticový, ale ten, ktorý sa točí v mojom živote, že z jeho oporou to dokážem len urobiť. A potom viac menej všetko funguje a všetko do seba zapadne na konci dňa. A to je len preto, že to sverím do jeho rúk, nie do svojich, ako som to robil pred úrazom. Preto som si myslel, že môj organizmus je nekonečný a môže fungovať a stačila jedna sekunda mikrospánku a už sa to celé zmenilo, už sa to rozsypalo. Viete, že to je veľmi nebezpečné, že podľahneme takým pokušeniam, že my sme stredobodom vesmíru a že my to tu riadíme a že my to tu organizujeme a že všetko to funguje len vďaka našim schopnostiam a našim možnostiam a sme tak dokonalí, že už ani Boha nepotrebujeme. To je taký vtip na Lehote, že postavili kostol a potom tí Lehoťania hovoria, že ani Boha do neho nepustíme. Čiže to je o tom, že častokrát tvoríme v mene Boha mnohé veci, ktoré ale s Bohom nemajú ani, by som povedal, nič spoločné. A to sa snažíme našich športovcov, aby zo svojho športu neurobili božstvo, ktoré v konečnom dôsledku potom môže byť veľmi komplikované v ich živote. To sú tie korene. Ďakujeme veľmi pekne za tieto slová, pretože myslím si, že väčšina z nás je zvyknutá na to, že o Bohu nám hovoria najmä kňazi pri svätých homšiach a podobne a možno sme už na to tak zvyknutí, alebo vy ste teda na to zvyknutí, že musíte počúvať niekedy možno tie nábožné frázy a úplne inak to vyznie, ak o Bohu hovorí človek, ktorý má za sebou takýto životný príbeh a ktorý dosahuje také úžasné úspechy v športe, že možno vtedy to svedectvo života s Bohom je o mnoho pútavejšie a presvedčivejšie. Skúste možno ešte krátko povedať o tom, že ako budete tráviť tohto ročné Vianoce, kde ich budete tráviť, s kým a čím sú možno tak pre vás Vianoce. Ešte krátko niekoľko slov o tomto. Určite na helpe s mamou. Otec zomrel už v roku 2013, nás opustil, predbehol do večnosti, takže moja mama žije stále na Hore Hroní, tak sa snažím Vianoce byť na Hore Hroní s mamou, pretože ona už nerada cestuje. A ďalším takým silným miestom, kde naberám neuveriteľnú energiu pre mňa životnú, je Medžugorje, čiže ku koncu roka 27. sa odídem poďakovať do Medžugoria, kde mám veľa priateľov s pani Máriou
Medžugorskou alebo Majkou Míra ma zoznámil moslimský brat Srečko Mustagrudič, ktorý odišiel tiež počas vojny v 90. rokoch z Mostaru sem na Slovensko a v 93. vlastne získal aj slovenské občianstvo, takže koniec roka to bude určite v Medžugorí. Máme zložité obdobie s ohľadom zimných športov, pretože paralyžiari majú pred sebou viac menej už svetové európske poháre, takže samozrejme je to aj práca v paralympijskom výbore, kde máme veľa projektov, takže určite to bude aj spojené hneď v úvode roka s aktivitami, ktoré súvisia. Tým, že ja som sa vrátil pred 2 týždňami z majstrovstiev sveta v stolnom tenise v španielskej Granade, tak kde sa mi podarilo získať bronzovú medailu v jednotlivcoch aj v štvorhre s Martinom Ludrovským, som si vytvoril viac menej vysoký predpoklad, že sa dostanem aj do Paríža na olympiádu aj ako športovec, nielen ako funkcionár, tak začína mi veľmi intenzívne obdobie prípravy na účasť v podstate už na 8. myslím olympiádu v Rade, už si nepamätám, ale 8. v Paríži. Čiže začína mi také veľmi intenzívne obdobie profesionálnej prípravy športovej, ktoré bude spojené s účasťou minimálne na 7-8 medzinárodných turnajov, ktoré sú podmienkou ešte na kvalifikáciu do Paríža, ktoré budú v auguste v roku 2024, takže bude to spojené s obdobím športovej prípravy, riadením Slovenského paralympijského výboru, ale v prvom rade stretnutie s Bohom, či už vo vzťahu Vianoc na Horehroní, ale potom aj v Medžugorí s pánom Máriou Medžugorskou, ale samozrejme pevne verím, že v tomto ma úraz dosť vycvičil, pretože som mal veľké plány už v roku 93, že čo všetko urobím a dneska to je tak, že Pater Pio ma to takisto naučil, že deň má svojich starostí dosť, tak nemyslite na tie, čo prídu zajtra. Čiže dneska žijem skôr tým dneškom a je ťažko odhadnúť, že čo bude zajtra, napozajtra a netrápiť sa s tým alebo nerobiť si nejaké veľké plány aj vo vzťahu toho, čo ste hovorili, lebo vždy kladiem otázku, že čo je dôležitejšie, cieľ alebo cesta? Mám odpovedať? Tak dovolím si tvrdiť, že dôležité, rovnako dôležité jedno aj druhé. Že správne. A čo je dôležitejšie potom ešte mať správny cieľ, pretože našim cieľom, Biblia hovorí, je úzka brána. A mať cieľ na konci nášho života prejsť úzkou bránou do večnosti, to nie je taký jednoduchý cieľ, to není širko a rozchodná z Ruska na Slovensko, kde sa preložíte. Nie, to je úzka brána a tým, že do nášho hnutia ľudia prichádzajú z klinickej smrti, ktorí prešli tým tunelom, tak môžem potvrdiť, že je to naozaj úzka brána, aby ste prešli do večnosti. A čo je problematické, že z tohto cieľa máte veľmi veľa pokušení, ktorí vás z tohto cieľa nejakým spôsobom odrádzajú, aby ste tam trafili. A to tiež ma vytrénoval napríklad šport, keď máte cieľ účasť na nejakej olympiáde a veľa faktorov v podstate z toho vášho cieľa vás vyrušuje, aby ste dosiahli ten športový výkon. Takže áno, mať cieľ je jedna cesta, ktorá v konečnom dôsledku je pokúšaná mnohými, že zídeme z cesty. A to tiež ten môj úraz, že nie je hanbou sa vrátiť späť. Že častokrát ľudia ako keby sú konfrontovaní tým, že keď zlyhajú, tak nie, že sa len hanbia, ale skôr ešte upadajú do väčšej depresie, do stavov, keď sa boja vrátiť naspäť na tú správnu cestu, aj keď je to také náročnejšie, aj zložitejšie z ohľadom ich nastavenia základného fungovania. V tom myslím si, že Boh nám môže byť tiež takým obrovskou inšpiráciou a príkladom, ktorú nám dá v Božom slove, že nie 77 krát máme odpúšťať a nejakým spôsobom vždy nájsť odpustenie, tak možno ten vianočný čas je takýmto práve povzbudením, aby sme pokúsili sa aspoň v tomto požehnanom čase sa zmieriť s tými, ktorými sme sa rozhádali v priebehu roka
aby sme sa stretli s tými, ktorých možno ani nemôžeme zniesť, aby sme potlačili to naše ego a našu pýchu a našli si priestor a boli prví tí iniciatívni, ktorí prídeme a podáme ruku. A práve my, kresťania, by sme mali byť asi tí, ktorí dokážeme možno ešte oveľa viacej a intenzívnejšie prinášať a odpúšťať, pretože toho napätia v okolí nás počas roka je veľmi veľa. A paralympizmus, ako som povedal, vznikol práve na vojnových veteránoch. Ja trošku ma mrzí, pretože sa nás to aj osobne dotýka, pretože na Ukrajine máme veľa dobrých priateľov, ukrajinských paralympionikov. Konflikt vznikol práve v období konania sa paralympijských hier v Číne. Počas vlastne po ukončení olympiády a začiatku paralympiády začala agresia a museli sme veľa ukrajinských paralympionikov ako keby pripchýliť na Slovensku. Stratili veľa svojich príbuzných a o to viac sa snažím apelovať, aby ľudia možno v tomto období boli naozaj takí tí, ktorí budú zmierňovať akékoľvek napätie. Pretože akékoľvek napätie potom spôsobuje skratové konanie, či už vo verejnom priestore, alebo aj v tom súkromnom priestore. A to o tom by mali byť asi Vianoce, že by mali byť obdobím, kedy by sme mali byť nielen formálne a slovne lepší na seba, ale aby sme boli aj prakticky na seba, pretože v tom praktickom živote tak na sklonku svojej kariéry sa chystám napísať jednu z ďalších svojich kníh. Viem už aj, ako sa bude volať, len ešte som sa časovo nedostal k nej a bude to kniha, ktorá sa bude volať Schizofrénia 3. tisícročia. A to je základný filozofický problém súčasného sveta, pretože niečo hovoríme a niečo žijeme. A to je dôležité, aby to bolo čo najbližšie. To, čo hovoríme, aby sme aj žili. A častokrát sa nám to deje, že niečo hovoríme a niečo iné žijeme, čo je rozklad spoločnosti, je to schizofrénia celej spoločnosti. Tak a Vianoce by nemali len byť o tom verbálnom prejave spolupatričnosti a snažívania, ale aby sme začali každý možno sám od seba, že budeme si vzájomne vedieť odpúšťať možno aj také niedobré veci, ktoré sa v priebehu roka stali. Takže to by mali byť moje Vianoce. Podstatu Vianoc by sme mohli zhrnúť aj slovami svätého evangelistu Jána, ktorý napísal, slovo sa telom stalo, tak to je výzva, ktorá je pred každým z nás, aby sme kresťanmi neboli len slovne, len teoreticky, len v myšlienkach a ideách, ale aby sa naša kresťanská viera, nádej a láska naozaj premietali do každodenného života. Veľmi pekne ďakujeme a poprosíme teraz sedmohlások o ďalšiu pieseň. Nepúšťaj nás, nehodný, zostaň pri nás.
Takže milí priatelia, milí bratia a sestry, dospeli sme postupne k záveru tohto nášho stretnutia pri sedembolestnej Pane Márii, tohto adventného stretnutia pri Božej Matke. Uvedomil som si, že som zabudol spomenúť jednu vec. Pán Ján priniesol svoje, teda iba časť medaily, tak možno nám ešte povedzte niečo o týchto konkrétnych medailách, ktoré sú tu vystavené. V princípe všetky odnesie mamen do Helpy a tie také dôležité, to sú zo Španielska, z Granady, ale vlastne táto je z Tokia, táto bronzová, takže kľudne si ju môžete pozrieť, môžete kľudne dať kolovať. I ostatné sú v Olympijskom a Paralympijskom múzeu v Bratislave na Junáckej. Je to nové, zmodernizované múzeum športové, takže neviem, či páter Michal tam bol, ale môžeme pre deti zorganizovať. Potom sú tam artefakty, či už Ondreja Nepelu, alebo mnohých významných osobností, žijúcich aj nežijúcich slovenského športu. Je to interaktívne múzeum, takže veľmi rád pomôžem zorganizovať, pokiaľ bude záujem, aj možno stretnutie s ďalšími športovcami práve v tomto zrekonštruovanom Olympijskom a Paralympijskom múzeu v Bratislave, takže toto je ostatná z tých olympijských bronzových medailí a tieto sú vlastne z týchto majstrovstiev sveta, ktoré boli teraz v Granade v roku 2022. Veľmi pekne vám ďakujeme. Som presvedčený o tom, že pre každého z nás bolo toto stretnutie, aj vaše svedectvo, vaše slova veľkým povzbudením a verím tomu, že každý z nás odíde z tohto stretnutia naplnený. Ako prejav našej vďačnosti, chceli by sme vám venovať skromnú pozornosť, tak ju prosím od nás príjmite. Pekne a viac menej to, čo som už aj povedal, že pre mňa toto je taká duchovná marakana terminológiou Pátra Michala, že viac menej je to nielen historické a kultúrne dedičstvo, ktoré v šaštine máme a chcem poďakovať všetkým, ktorí pomáhajú nielen uchovávať, ale aj rozvíjať toto a nielen kultúrne a historické dedičstvo, ale hlavne duchovné dedičstvo, ktoré v Národnej bazilike máme, pretože je to nádherne premodlené miesto, ktoré myslím si, že je takou oporou pre všetkých a osobne som presvedčený aj pre neveriacich Slovákov, keď v septembri pri celonárodných pútiach alebo aj pri novene, ktorú viedol posledne pán biskup Halko, myslím si, že aj práve tí neveriaci sú možno oslovovaní práve v tom období, takže budem rád, keď aj ja osobne, alebo aj ľudia z Paralympijského výboru budú vedieť pomôcť budovať a uchovávať toto duchovné dedičstvo, pretože je to niečo, kde načerpávame obrovskú silu a energiu pre náš život, ktorý žijeme, tak budem rád, keď sa bude rozvíjať aj pre ľudí so zdravotným znevýhodnením, aby sa tu ešte viacej možno dostalo vozičkárov do baziliky, čo chcem, a už som aj to hovoril, že je to jeden z mála chrámov, ktorý viac menej je prístupný aj z toho vonkajšieho prostredia, alebo schodov, ktoré sú tam, alebo aj prístupnosti tu vzadu a aj toaliet a tak ďalej, tak pevne verím, že aj s konferenciou biskupov Slovenska chceme viac menej debarierizovať Slovensko aj v tejto oblasti, v kostoloch a kláštoroch, aby bolo prístupné pre ľudí so zdravotným znevýhodnením, aby nemuseli kňazi chodiť za nimi domov, ale mohli aj títo ľudia so zdravotným znevýhodnením sa dostať do týchto priestorov, aby možno tu našli oporu a silu, ktorú hľadajú. Tak.
Myslím si, že aj pre nás, ktorí či už pôsobíme tu v Šaštíne ako kňazi, alebo aj pre vás šaštínčania, sú tieto slova veľkým povzbudením, ale zároveň aj strážania, samozrejme, aby som sa nikoho nedotkol, sú tieto slova veľkým povzbudením, ale aj záväzkom k tomu, aby sme naozaj dbali o toto miesto, aby toto miesto nielen bolo, ale aj v budúcnosti sa stávalo ešte viac premodleným. A samozrejme, tešíme sa a budeme radi, ak spolupráca bude pokračovať a bude sa ešte viac rozvíjať. Na záver sa ešte spoločne pomodlíme k Božej Matke, Pane Márii, potom poprosíme o požehnanie a nakoniec ešte pieseň od Sedmohlásku. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Sedembolestná Panna Mária, patronka Slovenska, oroduj za nás. Pán s Vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji. Bohu vďaka. Božie deti, lásku nadáme, tak spojme si.